Šieste zastavenie. Veronika podáva pánu Ježišovi ručník. Krátka chvíľa bez úderov. Náš majster pre krv a pot už ani nevidí. Nevidí na cestu. Z davu vychádza žena, akási Veronika, čo si krčí v ruke. Veronika, táto žena, ma ako viaceré ženy prebiehali v horlivosti. Ona bola tá, ktorá získala verný obraz, odtlačok jeho pokornej tváre. Ja som mal o ňom iný obraz. Obraz kráľa, vodcu Izraela, predpovedaného prorokmi. Keď som videl, že Kristus má inú cestu, chcel som povstane, chcel som ho brániť, svojho vodcu, svojho kráľa, moju predstavu. On ma však odzbrojil slovami. Choď za mňa, Satan, lebo nemáš zmysel pre veci Božie, len pre ľudské. Si stvorený na Boží obraz a Božiu podobu. Každým previnením sa však na plátne tvojho srdca ukladá prach hriechu. Strácaš Boží pohľad. Nevidíš veci v pravom svetle. Len Kristova tvár, znovu vtlačená do tvojho srdca, má moc navrátiť ti hriechom zájdenú krásu.